Tá kultúra, samotné to slovo je z latinčiny a znamená zušľachťovať. A to sa mi na tom veľmi páči, že presne tú kultúru máme preto, aby nás nejakým spôsobom posúvala. A tie moje predstavy, ktoré mám, by som veľmi rada chcela prinášať práve do Partizánskeho a práve do týchto priestorov. Nikdy som si nemyslela, že to bude ľahké, ale vedela som, že to musím skúsiť. Lebo ak nie ja, ak nie my, tak kto? Ak nie teraz, tak kedy? Pravda je, že som si to ešte úplne neuvedomila, že sa tú budovu podarilo kúpiť po toľkých rokoch, čo sme o to bojovali. Že to nie je bod, kedy si môžem povedať, že hurá, podarilo sa, vybavené, potlapkáme sa a koniec. Ale už je to dosť aj o tých brigádach, o tej komunite, ktorá sem konečne môže vchádzať a ten život sem prinášať. Ja si toto miesto predstavujem ako také živé, aktívne miesto, ktoré pomáha rásť tej samotnej komunite, pomáha rásť ľuďom, ktorí sa tu nachádzajú, pretože keby nebolo tejto fabriky, tak to mesto tu neexistuje. Dlhé roky nám všetkým partizánčanom a partizánčankám bolo ľúto, že tento priestor je prázdny a že tento priestor je mŕtvy, ale my by sme mu naozaj mali vrátiť jeho dôstojnosť a to vieme spraviť tak, že do neho prinesieme život. Ak v sebe cítiš to isté, čo cítime my, pridaj sa. Aktuálne dokončievam mapovanie baťovskej architektúry, kde som chodila po Slovensku a fotila som aj s Canonom. Som fotila všetky miesta, kde sa nachádza baťovská architektúra. Teraz k tomu píšem nejaké texty. Ale žijem architektúrou aj veľmi aktívne. Momentov, kedy som chcela vzdať nejakú ďalšiu prácu, bolo asi viac. To, čo ma v tom ešte zároveň tak držalo, je určite tá komunita, ktorá sa okolo nás začala tvoriť a že naozaj, že keď do toho dáme ešte kúsok energie a keď vydržíme možno ešte pár tých krokov, tak sa to podarí a veci sa naozaj budú diať, budú meniť. Ja som veľkú časť môjho detstva a dospievania strávila u Salesiánov na Šipku. A pre mňa je vďaka tomu veľmi prirodzené robiť veci, keď v nich vidím zmysel. Práve taký ten komunitný život alebo komunitný rozmer, tak to vo mne zanechalo takú silnú stopu toho, že komunita dokáže spraviť spolu veľa. Nie som na to úplne sama, ale pravda je, že bez tvojej pomoci to nedáme. Kultúra potrebuje človeka a my potrebujeme teba.